Čo by ste robili, keby sa z vašej skrine každú noc ozýval hlas vašej mŕtvej matky? Horror the Boogeyman sleduje stredoškolačku Sadie a jej mladšiu sestru Sawyer, ktoré sa spamätávajú z tragickej smrti matky. Ich otec, terapeut Will, nedokáže o tejto strate komunikovať, čím vytvára v dome emocionálne vakuum. Toto prázdno vyplní entita, ktorú do ich domova nevedomky prinesie jeden z otcových pacientov. Monštrum funguje ako parazít a krmí sa ich nespracovaným smutkom. Bohužiaľ, film v druhej polovici stráca dých a prepadá do zbierky predvídateľných ľakačiek. Horory ako Babadook alebo Smile dokázali metaforu traumy spracovať s oveľa väčšou hĺbkou. Tu zostáva psychologická rovina len na povrchu a rýchlo ju vytlačí akcia. Snímka má však krásny odkaz, že úprimná komunikácia a prijatie straty sú jedinou zbraňou, ktorú svetlo skutočne potrebuje. A nezabudajte na like, follow a komentár, keď máte radi podobné tipy na filmy. Love you! Bye!